Ahojte priateľe, ja rozhodol som sa, že prinesem nejakú pridanú hodnotu na moje YouTube. Rozmýšľal som nad tým, že čo by to mohlo byť. Napadlo ma, že by som mohol vám ukázať, ako som prišiel na taký veľmi jednoduchý efekt. Rozhodol som sa, že to spravím v realtime vo Photoshope, ak budem to komentovať. Určite to nebude dokonale, bude tam zo pár chýb, ale možno ich vystrihnem. A pozme sa do toho. Takže mám tu zo pár fotiek, ktoré som si iba tak námatkou našiel, čo mám na počítači. Otvorím ich v Photoshope. Čiže efekt je o tom, že upravíme určitú časť fotky, takže že ako keby rozrežeme a natiahneme. Trvá to veľmi krátko a má to celkom zaujímavý efekt. Idem na tento nástroj. Môžem to robiť horizontálne alebo vertikálne. V tomto prípade si nájdem nejakú voľnú plochu, ktorá by sa mohla ako keby pekne namnožiť. A takto pohybom si nájdem miesto, kde by som to chcel aplikovať. Používam trackpad, aby bolo jasné, že dá sa tvoriť aj bez pera alebo myšky. Command C, Command V, to mi prekopíruje do nového layeru. Teraz Command T a tým v podstate natiahnem tú skopírovanú vec. Enter a je to. Čiže tu som mal fotku, dronovú fotku z Bondi Beach zo Sydney, ktorá už je farbne upravená, stačí, keď som prišiel tým nástrojom, usekol, natiahol. V podstate to vytvára ako keby taký zaujímavý efekt malby. Môžeme si to strihnúť 4:5, čo je Instagramový post. Nájdeme si kompozíciu, kde by sme to chceli strihnúť. Dajme tomu, že možno v polovici, tam sme usekli palca, takže dáme to takto. Uložíme Photoshop. Dobre, prejdeme na ďalšiu fotku. V podstate dá sa s tým hrať veľmi jednoducho na rôznych fotkách. Vždy je fajn, keď nájdete nejaký ako keby vtipný moment. Tuto mám Zuzku, ako skáče v Hongkongu. Zmyšľam, že ktorým smerom by sme vedeli to aplikovať. Čo keby sme to dali na túto typografiu spomal. Command C, opla, chybička, čiže ešte raz, Command C, Command V, Command T, natiahneme, máme ako keby, super, nebudem strácať čas, cvakneme si to na Instagramy, nájdeme kompozíciu, do stredu. Takto. Cvak. Uložiť. IG. Dobre. Neviem, či to je ten level Photoshopu, v ktorom sa práve nachádzate, ale v podstate, aj keby ste si prvýkrát otvorili Photoshop, skúsime túto fotku, tak v podstate by to mal relatívne každý zvládnuť, keď bude nasledovať tieto kroky. Čiže na tento nástroj, čo by sme tu mohli vymyslieť, toto je tiež fotka z Hongkongu. Čo keby sme natiahli nohy chodcov, trošku z toho spraviť taký
srandu, takže Command C, ako predtým, Command V, Command T. Natiahneme. V tomto kroku si môžeme ukázať ešte takú inú srandu, čo keby sme to ako keby iba trochu natiahli, čiže opäť Command T, Enter. Teraz tejto označenom layery dáme Command T, dáme Command R ako na nástroje, potiahneme si takýto guideline, teraz vypneme tento layer, ideme na tento nástroj M, označíme si tam, kde sme to predtým rezali, dáme Command C, Command V, ten layer dáme možno ponad tento, zapneme. Teraz v podstate môžeme hrať ako keby s tým, že pokračujeme, že sme ako keby iba natiahli tú vec čiastočne. Vypneme guide. Môžeme si hrať s dĺžkou samotnou. Že by sme to mohli nechať takto. Tak. Ideme na ten prvý layer. Môžeme to natiahnuť pod to. Čiže teraz je to taká sranda, ako keby majú všetci predĺžené nohy. Ja, trup. Keď už sme tu, tak si môžeme ukázať ďalšiu vec. Ideme na... Značím si tento layer. Filter. Dáme liquify. Tento nástroj sa často používa pri retušovaní, ale v podstate môžeme skúsiť aj tu. Takýmto potiahnutím, čo ešte raz, do potiahnutím, dám OK, teraz vznikol takýto ako keby, no myslím si, že toto je trošku moc, takže sa vrátime. History, naspäť. Ešte raz označíme ten layer. Filter, liquify. To je tento prvý nástroj s tým prstom. Možno by sme si to vedeli ako keby zmenšiť veľkosť toho brašu. Tak, aby sme prešli stredom. Tak aby nám zostala tá spodná časť dotknutá, aj horná, tak aby to potom nadväzovalo na ten obrázok. Skúsime. A už viem prečo. Tak toto znížime. Ťuk. Teraz to vyšlo celkom vtipne. Dobre, nebudem strácať čas. Drácami. Cvakneme si to na Instagram. Veľkosť. Dáme to logo, aby sme mohli. Toto stranu vedme. Tak to zmenšiť. Ložíme. Photoshop a JPEG, keby som sa k tomu chcel ešte vrátiť. Zatvoríme. No a rozmýšľam, že ešte by sme mohli skúsiť jednu fotku. Toto. Ďalší dronový záber. A pozerám, že tento je... Svítil som to tak, že polovica záberu je v tieni a polovica je na slnku. Dáme Image Rotation. Counterclockwise. Ako vidíte, tu sa nachádzam ja, Zuzka, a tu schovávam ovládač pod rukou. Čo by sme tu vedeli spraviť je to, napríklad využijeme to, čo sme sa naučili. Strihneme to. Potom
rovnako na nohách. Command C, Command V, Command T. Natiahneme. Takže to ide. Čiže veľmi rýchlo vieme ako keby spraviť takúto vizuálnu srandu. Čo ma teraz napadá je, že by sme mohli zase zobrať nástroj M a môžeme si tam natiahnuť guide, tam kde sme to cvakli. My sme ho videli. Ideme na pôvodný layer. Je to také vymýšľanie počas toho kreovania, že človek sa nemusí uspokojiť len s tým základným nástrojom, ale môže ako keby kreovať ďalej. Čiže zoberieme Command C, Command V. Tento layer dáme ponad. Čiže teraz uvidíme, že s ním takto môžeme zobrať. Môžeme Command T a to točiť. Na to, aby nám to sedelo, musíme spraviť flip horizontal. Teraz sme spravili v podstate to, že to zrkadlovo sedí. Zrkadlovo to sedí. V podstate by sme sa mohli s týmto uspokojiť a vezať to na Instagramy. Čiže takto by to vychádzalo, tak si natiahnem guide sem, aby som vedel, že v tých častiach je to veľko na Instagram. Čo mám v podstate. Tým pádom toto ešte trochu posuniem hore. Toto môžeme zrušiť. Čiže to si to môžeme zvaknúť. No a toto by mohol byť v podstate hotový post, ale ešte to vieme trošku zvláštniť tým, že napríklad si zduplikujeme nejaké veci. Toto je jednoduchý patch tool, ktorý vieme okresliť. Také túto basketbalisku, vieme si nastaviť, že túto v tej dolnej časti destination. Toto vieme zobrať a napríklad ju hodiť sa na druhú stranu. Alebo čo by sme ešte tak mohli spraviť. Čiže tým pádom nám nezostane ako keby úplne rovnaká zrkadlovo tá istá časť, ale ako keby sa zmení tým, že sme niečo naduplikovali. Môžeme sa hrať, koľko chceme. Čo keby sme využili to basketbalovú loptu. Takto na trackpade je úplne ideálne obkresľovať, ale môžeme to skúsiť. Zoberieme loptu, keď stlačím shift, tak môžeme k tomu ako keby zobrať ďalší objekt. Teraz čo spravím? Hop. Zoberiem na ten layer, v ktorom sa nachádza ten basketbalista. Budem to takto potiahnuť. Mám pocit, že tá basketbal lopta úplne nie je najkrajšie obkreslená. Takže ešte zoberieme plusko a doznačíme to, aby to bolo kruh. Dobre. Jednoduchým potiahnutím toto naduplikujeme. Ide ďalej. Môžeme napríklad využiť, čo pôjdeme zároveň s týmto účkom.
No, čo nám to spraví tu? Takže takáto sranda. To ma celkom baví. Čo sa ten nástroj používa, keď chcete napríklad niečo vyčistiť. Napríklad tento patch tool, že dáme source ako zdroj. Tu mám nejakú bielú bodku, tak to potiahnem do miesta, ktoré chcem skopírovať a tak to mi to vyčistí. Takže asi toľko. Myšlím, ako by to fungovalo, kebyže chcem sa zbaviť tohto. Čím to bude fungovať. No, funguje. Čiže človek si vie dočistiť ten fotku takýmto štýlom. Toto mám nejakých ľudí uviezaných, tak ich odkreslím týmto nástrojom. Idem do časti, z ktorých si myslím, že by to mohlo byť aj na prekrytie. Nech sa páči. Máme fotku. Tak si uložíme. Tak, čiže vznikli nám takéto fotky, jedna, sme nacvakli a máme kráčajúceho, predlženého, rozúpaného, máme tu Zuzku vo výskoku, s natiahnutou typografiou. Máme to dronový záber predĺžený a skopírovaný a zrkadľujúci. A máme tu najjednoduchší príklad bundel natiahnutý. Čiže toto je priama akcia, nestrihané s rôznymi chybami rečoviny. Ale hlavne, že si môžete rovnako skúsiť nejakú takúto akciu, naučiť sa možno niečo nové, prísť so svojimi novými a vyskúšanými vecami na Instagram s týmito fotkami. A verím, že vám to niečo dalo a rozmýšľam, že budem možno pokračovať s takýmito krátkými ukážkami naďalej. Ak sa vám to páči, tak mi kľudne napíšte a koment. A vidíme sa.